Dúfam, že nie. Kurník, včera bola teplejšia na bazéne. Včera som bol 13 minút, to som zabudol, som sa tu... Áno, to je také, no, že... Ja som sa včera s tým zavyprával. Poďme hoši, zakývame kameramanovi. Krásny deň je. Dýchaj pomaly zhlboka. Neboj sa, je to ľadové. Hlavu nepodhoriť. A zostaň pri brehu. Počítaj do 20 a vyjdi von. Ale minút. Pohoď. Ja som za prvú minútu nevedel nadýchnuť prvý deň. Potom už to bolo OK. Henty blázni. Cítiš to, ne? Je to sranda, tak keď má tie rukavice, tak je to pohoda. Je to pomožky. Henty dvaja už sú v polke jazera. To sú blázni. No už si tam skoro minútu. No, tak nie je až taká studená. Nie je až taká studená. Tak vieš no, tak ako... Tak plávať dneska určite nie. Aha. O trošku teplejšia bola, keď som bol vtedy, čo bolo -20.